Si podnikateľ? V najbližších 60 sekundách ti dám pár tipov, ako si navýšiť svoj príjem pri žiadosti o hypotéku. Banky vedia akceptovať ako čistý príjem 20 až 70% našich tržieb. Je preto kriticky dôležité vybrať si tú správnu. Jediná podmienka je tá, že tvoja firma nemôže byť stratová. Ak si zamestnaný vo svojej vlastnej firme, určite si vyplácaš cestovné náhrady alebo diety a banky vedia akceptovať 40 až 100% týchto príjmov za predpokladu, že sú vyplácané na bankový účet. Ak podnikáš v niektorom z komorových povolaní alebo si umelec, športovec či ITčkár, banky majú vytvorené osobitné procesy posudzovania týchto príjmov, čo znamená, že vedia poskytnúť benefity, ktoré pomôžu získať hypotéku oveľa výhodnejšie. Väčšina podnikateľov, ktorých poznám, majú investičné nehnuteľnosti. Banky vedia akceptovať aj príjem z prenájmu a nie, nebojte sa. Ak prenajímate kratšie, ako je celé zdaňovacie obdobie, teda ste nemuseli podať daňové priznanie, banky vám tento príjem vedia akceptovať aj napriek tomu. Ak sa zamestnávaš vo svojej vlastnej firme, sú banky, ktoré vedia akceptovať kombináciu príjmu z trvalého pracovného pomeru a percentá z tržieb firmy, ktorá ťa zamestnáva a ktorej si zároveň majiteľ. Ak by si chcel detailný prehľad podmienok v bankách pre podnikateľov, ľuďne mi napíš do komentára slovo podnikateľ a ja ti ho ukážem.